Ahojte a vítajte v Zrube Pilos. Toto je príjazdová cesta. Nachádzame sa na Táloch asi 5 minút autom alebo 3 minúty autom od hotela Partizán. Tak toto vyzerá vonku. V tomto domčeku je fínska sauna. Tu je kaďa, ktorú vymeníme za výrivku asi o 2 týždne. Takto vyzerá terasa. Toto máme výhľad z terasy a príprava na detské ihrisko. Tu ide do obývačky. Posedenie na terase, pre chladné mesiace, plynový ohrievač. Je tu takisto grill. A tu máme ohnisko s kotlíkom. O chvíľočku sa pôjdeme pozrieť dovnútra.